Drahí bratia a sestry, dnešné evanjelium je prekvapivo jednoduché. Ježiš rozpráva také krátke podobenstva. Jedno o poklade ukrytom na poli a druhé o vzácnej perle. V oboch prípadoch sa stane vlastne to isté. Človek objaví niečo také vzácne, že bez váhania predá všetko ostatné, aby to získal. Lebo to, čo si našiel, je pre neho veľmi vzácne. Možno na prvý pohľad sa to môže zdať také nerozumné, nelogické, vôbec není to ekonomické. Predať všetko kvôli jednej jedinej veci. Kto by to dnes urobil? A predstavte si, že si to robíme, že ľudia to robia. Niekto obetuje napríklad celý svoj život kariére, alebo iný bohatstvu, ďalší sláve, športu alebo podnikaniu. Keď je človek presvedčený, že našiel niečo naozaj cenné, hodnotné, dokáže tomu podriadiť všetko ostatné. Ježiš teda nehovorí nič nezvyčajné, len obracia náš pohľad trošku takým iným smerom. Pýta sa nás, čo je tvojím najväčším pokladom? Je to kariéra? Je to bohatstvo? Je to nejaká sláva? Alebo športový výkon? Že si najlepším podnikateľom? Čo je tvojim pokladom? Totiž každý človek má nejaký poklad. To, čo považuje za najcennejšie. Tomu venuje naozaj svoj čas, svoje sily, svoje myšlienky, svoje srdce. Preto dnešné evanjelium nie je ani tak o poklade ukrytom na poli. Je to predovšetkým o našom srdci. Práve preto je krásne, že prvé čítanie hovorí o kráľovi Šalamúnovi. Boh sa ho pýta, žiadaj si, čo ti mám dať. Žiadaj si, čo je pre teba cenné, hodnotné. Ako by sme asi odpovedali my? Možno by sme prosili o zdravie. Väčšina ľudí hovorí, že zdravie je najdôležitejšie. A častokrát zabúdame na to, že na Titaniku všetci boli zdraví. Alebo možno, že by sme prosili za svoje deti. Alebo za pokoj v rodine, na Ukrajine. Za vyriešenie rôznych problémov, ktoré nás trápia. Samozrejme, nič z toho nie je zlé. To treba prosiť. Šalamún však prosí o niečo iné. Prosí o múdre a chápavé srdce. O múdre a chápavé srdce. O schopnosť rozlišovať medzi dobrom a zlom. Je veľmi zaujímavé, že človek ako stárne, postupne sa stane múdrejším, ale nikdy sa nestane múdrym. Šalamún prosí o múdrosť, aby som sa stal múdrym. A práve tu sa stretáva prvé čítanie s evanjeliom, pretože najväčší problém človeka nespočíva v tom, že nemá dosť pokladov. Myslím si, že človek žijúci v 21. storočí má toho až moc. Najväčší problém je práve v tom, že často nerozozná, ktorý poklad má skutočnú hodnotu. Keď pre niekoho je najväčším pokladom podnikanie a pritom zanedbáva svoju rodinu, svoje deti, manželku, tak nepochopil podstatu toho, čo je pre veriaceho človeka pokladom. Čo je skutočnou hodnotou. Koľkokrát investujeme celé roky do vecí, ktoré tu raz aj tak zostanú.
Budujeme kariéru, majetok, postavenie v spoločnosti, staráme sa o množstvo vecí, ale pritom zanedbávame to najdôležitejšie. Svoj vzťah s Bohom, naše medziľudské vzťahy, svoju rodinu, svoj vnútorný, duchovný život. Či není to najdôležitejšie pre nás? Drahí bratia a sestry, Ježiš nás dnes nechce pripraviť o radosť zo života, samozrejme. Vôbec o to nejde. Nehovorí, že všetko pozemské je zlé. Hovorí iba jedno. Nezamieňaj prostriedky za cieľ. Nezamieňaj prostriedky za cieľ. Peniaze sú dobrým sluhom, ale veľmi zlým pánom. Práca je veľmi dôležitá. Úspech môže byť naozaj veľkým požehnaním, ale nič z toho nemôže zaujať miesto Boha. Toto všetko musí byť len prostriedok, ale pre našim cieľom musí byť Boh na prvom mieste. Človek, ktorý objavil Božie kráľovstvo, vlastne o nič neprichádza, práve naopak. Až vtedy nachádza správne miesto pre všetko ostatné vo svojom živote. Ale k tomu potrebujeme múdre srdce. Možno si niekto povie, ale nasledovať Krista takýmto spôsobom predsa nie je jednoduché. Mám rodinu, mám deti, musím ich zabezpečiť, budúcnosť. Potrebujem tú prácu, potrebujem to podnikanie, potrebujem, aby som viac a viac pracoval. Takýto človek má pravdu. Ježiš nikdy nesľuboval nejaký pohodlný život, ale nasledovať Krista znamená mať veci na mieste v mojom živote. Vedieť odpustiť, keď je to ťažké. Zostať čestným, aj keď sa nečestnosť zdá výhodnejšia. Neopustiť druhého človeka, keď zostarne alebo ochorie. Vedieť sa zrieknúť vlastného pohodlia kvôli láske. Vedieť, že moja manželka, môj manžel je na prvom mieste v mojom živote a potom ostatní. A toto všetko, drahí bratia a sestry, niečo stojí. Je to obeta, je to ťažká práca. Lenže človek je ochotný priniesť obetu iba vtedy, keď vie, že získa niečo oveľa cennejšie. Keď v tom má jasno, keď to pochopil, keď má múdrosť, aby toto všetko pochopil. Preto Ježiš hovorí o poklade, nie o povinnostiach, nie o príkaze, ale hovorí o poklade. Poklad, čo je pre mňa dôležité. A na konci evanjelia sa Ježiš pýta svojich učeníkov, porozumeli ste tomu všetkému? A to je otázka aj pre nás, drahí bratia a sestry. Porozumeli sme tomu všetkému? Nie, či sme evanjelium počuli, alebo nie, ale či sme mu porozumeli. Porozumieť evanjeliu znamená začať podľa neho žiť. Na to však potrebujeme práve to, o čo prosil Šalamún. Múdre srdce, ktoré dokáže rozlišovať medzi tým, čo je pominuteľné a tým, čo má večnú hodnotu. Raz som hovoril s jedným otcom, má doma chlapca, jedináčik, má 10 rokov. Ten otec tvrdo pracuje, niekedy aj 10 hodín denne, aj viac. A hovorí, keď sa vrátim z roboty, som veľmi unavený. Môj syn sa na mňa strašne teší. Chce sa so mnou hrať, možno niekedy ideme aj na ihrisko. Som maximálne vyčerpaný.
ale viem, že môj syn v mojom živote je na veľmi dôležitom mieste. Syn ma teraz potrebuje v puberte, alebo keď už bude mať svojich spolužiakov na univerzite, svojho otca už potrebovať nebude. Vtedy už môžem byť unavený, nebude ho vôbec zaujímať. Ale teraz ma potrebuje. Sice som unavený, nemám na to energiu, ale musím, lebo viem, že teraz to potrebuje môj syn. Myslím si, že tento otec pochopil, čo je hodnota, čo sú dôležité veci v živote človeka. Má určitým spôsobom múdre srdce. Prosme dnes aj my o takéto srdce, lebo iba človek s múdrym srdcom dokáže objaviť ten najväčší poklad samotného Krista, nadprirodzené hodnoty. A keď človek nájde Krista, nezíska iba niečo navyše do svojho života, ale nájde vlastne zmysel celého svojho života. Amen.